bol výborný francúzsky pilot Raymond Roche. A ten istý model potom ešte ďalší. Tým modelom 916 dominoval tým okolo. Medzinárodného šampióna Alpe Adria, vidím, že jeden z pretekárov tam má technické problémy a z pretekov pravdepodobne odstupuje. Národných motocyklov, tam vedie Václav Kropěk mladší na motocykle Kawasaki druhý, Kováčik na Duka, Stan Marek Stibor na prvom mieste, Lukáš Trčka druhý, aj pri prejazde Roman Krajčo nám tam trošičku osieril na tom treťom mieste, rovnako tvrdý jazdec na 9. mieste Marek Matúš, 16. Hill, 17. Vesla, 18. Dandovský, 20. Martin, Pavlíček. Krajčo je tretí s istotou, nasleduje Richard Šajkovič, ale pozrite sa na to, už opäť prenasleduje Peťo, je gazdík, keď si porovnáme časy, to ja som gazdík oproti Šajkoviču. 14. 15. miesto, Pavel Matúš je na 14. priečke, 15. je Aleksandru Beleju. Klasik Legend vedie Václav Rokeš mladší pred Štefanom Kováčikom, tretí je Radim Bažant, na štvrtom mieste Pavel Matúš, piatý Karel Lechler, šiestý Robo Bodiš, siedmý Ladislav Málek, ten ide rovnako ako Robo Bodiš na tej Ducati 8T1. A desiatý Martin Fuchsa, kategória Klasik. V tomto mieste Tomáš Dobrovský, 5. Rumun Alex Beleju, 6. Petr Hill, 5. Ladislav Kupka, 8. Martin Petrovský, 9. Petr Goleš. Nezabudnite na tie transpondery, prosím pretekárov, ktorí odjazdili svoje preteky, nezabudnite. Poďme pozrieť na kategóriu Classic 700. Na to je Lukáš Trčka. Na to je ten rozdiel. Trčka bol rýchlejší. No, je to tak. Je to veľmi tesné. Na prvých dvoch miestach, hoci, teda Trčka ide inú kategóriu, ako ide Marek Stip. Dvoch minút a 20 sekúnd. Marek Stibor. No pokiaľ si obzeráte motocykel so štátovým číslom
941, ktorý vodí Radoslav Kupka, tak je to motocykl Suzuki GSN 1000 z roku 1979. Je to replika stroja, tu má aj so štartovým číslom 924 Martin Petrovský, je to taká replika. Je 171 Peter dlouhý. No a ešte by mali byť na trhu tesne pred vedúcou dvojicou, tam je na čele už Lukáš Trčka pred Markom Stiborom. Opäť čas 21,7, Mark Stibor je 20,7, má takmer sekundový náskok. 11. je Dobrovský, 12. Kania, 13. Pažán, 14. Matrix, na motocykli Aprilia RSV 1000. Motocykl má už tiež niečo viac ako 20 rokov. No a s dalším štartovým číslom 44 je na trati aj Karel Hulitler, ktorý ide v kategóriu Classic Legend na motocykli Suzuki GSX-R 750. Martin Pavlček má 75 a tesne za ním je Radoslav Kupka, ktorý sa dostal. To je tá Ducati 851 a za ním so 78 je potom Daniel Kinsky. 910 je Ladislav Mávec, ale niekoľko rokov jazdil veteránske podujatia Ducati s jedinečným zvukom. Sekundy má k dobru pred Markom Stiborom. Čas Ducati 999 a rovnakým štartovým číslom. Získal niečo vo svoj prospech. Peter Gazdík naopak teda za ním stráca. Teraz sme trvali okolo pozadu zriadiaceho obmena. Miroslav Medek odstupuje z týchto pretekov. 9. je Štefan Kováčik, ale už bude 8. pretože Miru Medeka ešte uličkou zachytiť do hodnotenia. Kováčik pôjde na 8. miesto, Dobrovský na 9. Marek Nemeček na 10. Takže Rado pokračuje a máme pred sebou necelé posledné 3 kola. Taká výšia, preto pokiaľ vidíte, číslo, tak napríklad číslo začínajúce v tom prvom čísle 9 znamená, že vyrobené v roku 1990 s objemom do 1300 kubických centimetrov. Poďme späť na trať, stále bez zmien na tých prvých miestach. Čakáme na Petra Kunca, áno, štartové číslo 67, ten je 6. Lukáš Trčka na čele na náskok pred Markom Stiborom. Petra Kunca. Petra Kunca. Toto je číslo 67. Neskytne na náhradnú točitý
dva motocykle, takže dnes môj. Srdečne vás tam pozývam. Boom, boom.